Swap. Poď swap, Pekné, pekné. Poď rýchlo, bež. No. Dead. Nej dead, kokot. Jaj, mal teleportera, ale je low. Daj ho ako ho. Ejda. Nice. Apka tipsy. Ty sa vyšefil celkom. Ja som sa celkom, dočkaj na spavne, lebo som skapal. Zabil. Usyp to. Počkaj, kde je tá ovca? Udus to. U nás je ovca! Nie je ten zombík. U nás On ovca, tu není. poď rýchlo, u nás ovca, u nás ovca. U nás. Aha, vidíme. Poď, zabite ma, nech mám životy. Elda Parky. Nemajú niekto. Poď, zabijem Elda Parkyho. Prečo ideš do mňa, keď tam... Počuť sem tu iba piťa. Kapnem. Prečo? Prežij. Gang! Čakám. Ja to je. Oh my god! Piče. Aha. Týpek, full dia dole. Asi. Ale Elda Parky, jej, to je ten. Úžasné. Počkaj, toto No, bude poď. asi menej... Si vyšľať, nie? Kamoško, všetci sú tam, na Je tu červený. To mu jebe. Dobre, môžem? No poď. To sú kožení! Tohto daj. Dočkaj. Je tam, není. To je pičus, on má anti-knockback. Cheaty. Daj ho. Nemôžem. No, nič nás, kožený. Ani do piče. Skvelé. Počkaj, no, bež, vojdu. Daj bych. Tak ne, není čo. A to aj taký dead asi. Dobre. Nemôžem, je tu. Kamo, keby sa s ním... Okej. Kamoraj, celý tým nás ničí. O, do piče! No prejdi. Ty kokot! Poď. Ja som nedostal... Samo, keď skapeš, tak si pič. Nech sa pojebu, vyjebanci, pojebaní. Alfonzík, aby ti skapal. Kapo B-I-E-I-E-I. Meno má jak... Môj dedo do piči, keby to píš. Tak ako my som týma. Áno. Kámo, je tu streamer, ideme mu prekaziť vysielanie. Fortuna. Poď. Aha. Ej, kokotko. No tak ty si skapej na fajraha. Ježi. Jo. Počkaj, ja to tam dám. No poď, no. Daj mu. Daj mu apiču. Nič, outu. Ja umrem. Dúfam, že mu hádžeš tie veci, čo som ja s nimi umrel. Neviem. Nemám si istý. Aha. No. Nedoletí sa tak ďaleko, čo? Diamond Jack dostal na piču. Dead, nice. Haha, Patrio to zobral. Tu máš niečo, ja neviem. Čo. No, takže najväčší bot z týmu to dobral, tak ti poviem. Ty putan! Čo si jebe. Nápiť ma do piče, fakt. No takže ne. Wow, pikec! Ty máš diamond, ty kokot všetko.
Najozne čo to už pičacinka. Ja to jebem. Aha. Ešte tak. Píča! Vybitej! To, paučine, poď, Fulia, daj mu. Dám ani ten komentár, keď píči ten Aha. možno. Ty jebe. Haha, potom tej veci si oberiem. No, Ty piča! Druhýkrát! Je tu Xipik. Xipik, daj mi to. Ten Xipik vie, kedy má dojsť. GG tupci. U nás Fuliak, pod domov, je tu Fuliak. Idem. Nemá brev, nemá teda one, nemá. Xipik umre! A ja. Neskapem. Nemá nabitého vampa, aha. Teda teleportéra, ho má. Sam ja si beriem teleportéra, aby som ho nabil. To je idiot, ten Xipik, on ešte skape s týma vecami. To je idiot, tupý, dement, bagaňa, vyjebaná, pojebaná. Vyjebaný, tupý, spičený, koko. Počúvaj. On ho nenávidí. Áno, má nabitého. Dobre, ber to a No. sú tu. Počkaj, keď som sa tam vymenil, aby som utekaj keď tak s perlami. Máš nabitého vampa? Áno, už je použitý. Lebo sú low akože, sú low, všetci sú low. Ide po mne, skapem. Ber sapera, ber sapera. Poď. Priateľ, toto je sapek sám na môj život! No poď. Je tam. Ty kokot. No poď. Jedem! Kokot. Xipik sa nabil, všetko zobral, čo tu ostalo. Čo ti jebe zas? Aha, umre. 2 životy má, len kvôli tomu, že som ho zachránil. Ty si trošku padol. Ja vidím Xipika, skapem mamka, tatko, každý koho má iba. Preto keby máš ty tie veci, tak máme vina. Poďme. To sú konšpiračné teórie. A dostal na piču. Jeden? Samo domov, derem! Kúkaj, aha. Útok, ty kokot. Nie, Peťo! Istý. No poď! Už som netrafil. Super. Počkaj, aspoň si kujeme tú bitku. Do týmov. To počkaj, čo ja. Tak poďme tým. Počkaj, aha, Oni nechcú tým. Spektujme, aha. Aha, samo otoč sa. No. Samo, sú tu bitky medzi fuliákmi, nabehni tam všetko zeber. Aha, počkaj, poďme na modrých, poďme ich na následnú. Hneď? No si tu ťaží! Jujuj. Tak ty jebe akože vo vzduchu. A naťaž, nabij si vampa na ňom. Tak. Je ešte tento vamp, iba keď je to monk. Byl si dlho, ne? Kurva, som si umrel potom. No očka, nie, však neviem, no. Jeden z nich. Je tu sekanica, Zevox. Mám všetko, nemám všetko. Na nich. Si tu? Daj im. Áno, Supportne hore? alebo aj ne. Adam Sigmund. Čo? Sigma? Íď, poďme aj. Mám full, ja. Adam Sigma si ide naspäť po ulici asi. Ty máš diamond, ty kokot všetko. Najozne čo to už pičacinka. Čo tebe? Pejo, tak ty si teda odvážny, ty kokot. Ne, vôbec. Kurva. Ty ich tam svapne. Efina. Aha. Daj mu! Jedno hlavko, omajno. Tebe jebe. Neví! Daj mu na piču. Na 2 hity ma dá proste.
Škoda, no čo už. Tak dočka. No. Čo? Jaj? Dole! Jaj? Idem napríklad. Aha! Ďažiť. O, môžem? Počkaj, poďme. Jeb na to! Nič moc. Dole.